Ja som trošku čakal, že kedy pri toto evanjelium, vedel som, že niekedy cez prázdniny v dovolenkovom čase a chcel sa byť veľmi taký lightový, viete, že prišli učeníci, boli unavení, Ježiš im povedal, choďte na pusté miesto a odpočínte si, choďte k moru, odpočínte si, choďte do Tatier na dovolenku, dobre, hej, veď, OK, dá sa to aj takto vysvetliť. Počul som, keď som počúval jedno vysvetlenie, kedy počúvam aj iných kňazov, keď sa pripravujem, v čeličom spočujem moja príprava, ako vysvetloval o tom, že čo Ježiš učil, ako učil a tak ďalej. Hej. A mňa napadla verzia C, keď som rozmýšľal v nejakom kontexte nad týmto Božím slovom. Viete, keď som ho prvýkrát čítal, aj toto Božie slovo, aj všetky toho dnešnej nedele, my sme včera v Nedržeroch Brezanoho slávali 60. výročie spojenia obcí. Ja som tomu venoval celý deň, až od dopoludnia až do večera. Som sa zúčastňoval aj tých duchovných, aj tých svetských slávností, aj okolo toho všetkého. No a keď som tam bol pod vrbičkami a počúval som či už ľúbenú, našu muziku, Čekovského a Piešovu, tak okrem iného som si otvoril mobil, liturgické čítanie na nedeľu, a prečítal čítania a tvoril pod vrbičkami na svetskej akcii kázeň. A nielen, že pod vrbičkami, len viete, ja sa tiež učím a niekedy obec niečo organizuje. Mi to príde také príbuzné, farnosť niečo organizuje. No. A preto mi to tak, čosi veľmi do tohto sedelo. Pozrite sa, je tu Ježiš a sú tu apoštoli, ešte nezreli. Viete prečo? Keby tí apoštoli boli zreli, viete, čo urobia? Bol tam nejaký zástup. Ten zástup mal nejaké potreby. Tí apoštoli povedali, nie Ježiš, my nejdeme odpočívať. My ideme riešiť potreby tohto zástupu. Lebo Ježiš čo povie? Ja som unavený, idem odpočívať, idem na dovolenku, idem do ústrania. Nie, Ježiš povie. Sú tu potreby zástupu, ja idem riešiť potreby tohto zástupu. Neskôr, keď apoštoli dozrú a Ježiš, už je mŕtvý Ježiš, už aj z mŕtvych vstali, oni sú zrelí, sú ako Ježiš. Riešia potreby zástupov vo svete, či je to Korint, či je to Rím, či je to Efes, či je to neviem kde. Už dozrejú k tomu, že neriešia, my tu máme nejaké potreby a ideme za nimi. Oni vidia tých ľudí, ktorí majú nejaké potreby. Okrem iného, že som bol včera pod vrbičkami, v tomto čase robím tábor. Aj tam máte animátorov, hej, rôzne zrelých, lebo to je o zrelosti. A možno máte animátorov tých, ktorí vidia potreby tých detí do krajnosti. A máte aj tých, ktorí, ale ja už mám svoje potreby. Hoci tam je možno ešte zástup detí, ktoré majú svoje potreby. To je o zrelosti. Aj toho mladého človeka. Ale veľakrát je to aj zrelosti človeka v strednom veku, aj toho starého. Kde už dozrel? Dozrel zatiaľ len k tomu, že ale ja už vidím svoje potreby. Alebo už dozrel do tej Ježišovskej, to je Ježišovské. Ja tu vidím potreby iných. Moje potreby sú druhoradé. Prvoradé sú potreby tohto zástupu. Prvoradé sú potreby tohto ľudu. Prvoradé sú potreby, keď sa v cirkevnom prostredí pohybujeme, spáse duši. To je Ježišovská zrelosť. O tomto je to dnešné evanjelium. Oni sú ešte nezrelí apoštoli. Trošku ma napadlo iné prirovnanie. Vám to poviem tak trošku inak. Vlak má rušeň a vozne. A viete, ten Ježiš bol taký rušňovodič, ktorý nastúpil do toho vlaku a išiel ten vlak a volal tých Židov, tých, ktorí chceli cestovať. A volali, aby nastúpili do toho vláku. Niektorí aj nastúpili. Najprv možno do posledného vozňa. Potom nastúpili do ďalšieho. A niektorí, a hlavne tí 12, okrem Judáša, ale potom Matej, sa stali rušňovodičmi. Je to cesta dozrievania. Aby z vás, ktorí sedíte na stanici a idete akože cestovať, lebo ste veriaci, a viera to není statika, ale dynamika, to je cesta, to je cestovanie, ste nastúpili do toho vlaku
A pomaly sa stali a dozreli do rušnovodičov. Rušnovodič je ten, ktorý berie zodpovednosť za celý vlak. Cestujúci nemá za tú zodpovednosť. On sa vezie. Hej. Ja keď sa stal kňazom, alebo keď sa stane starosta starostom, tak z funkcie vám vyplýva, či sa vám to páči alebo nepáči, že musíte byť aj rušňovodičom. Musíte zobrať zodpovednosť za tých, ktorí sú v tých vozňoch. A tých vozňoch možno nastúpia, tešia sa, že ich veziete, možno nastúpia, vás kritizujú, možno ani nenastúpia, sedia na tej stanici a vás kritizujú a majú svoje názory. Toto robí aj kňaz, toto robí aj starosta, alebo toto robia aj iní, ktorí zobrali na seba z funkcie zodpovednosť rušňovodiča. Pozor, nemyslím si, že tým rušňovodičom v tom svete, v tej spoločnosti, či už svetskej alebo duchovnej, má byť len nejaký starosta, kňaz alebo nejaký riaditeľ, alebo neviem kto. Hoci im to naozaj vyplýva z funkcie. Ale každý jeden z nás. Otázka je, či pôjdem. To bolo dobrovoľné aj u Ježiša. On dobrovoľne, poď, nastúp do vlaku, poď, buď mojim učeníkom, poď, buď rušňovodičom. A niektorí išli, ale väčšina nešla. Lebo majú svoj názor, lebo majú svoj postoj, majú svoju stanicu, kde budú len primitívne tak slovensky prešlapovať a kritizovať. To je také slovenské. Viete, prečo nás niektoré krajiny, ktoré boli niekedy za nami, predbehli? My sme odborníci na to, či už v cirkevnom svete, alebo aj v tom svetskom, ako naozaj na jednej strane byť cestujúcim, ktorý nenastúpi. Nie je to primitívne? Je. Keď ja hovorím, že sme primitívny národ, že sa primitívny správame, na toto myslím. Tak v cirkvi veľakrát ako spoločnosti. Chceme byť cestujúci akože veriaci, ale ani nenastúpime. Môže pán farár robiť akcie od výmyslu sveta, môže pozývať, môže hovoriť. Nie. Ale my sme veriaci, my sme cestujúci. Ale nenastúpime. Niektorí nastúpia. Pekne pokorne, najprv do posledného vozňa, lebo musím dozrievať. A ja som veľmi rád, keď sa z niekoho aj v tej farnosti vyvinie rušňovodič. Za toto, pán farár, zoberiem zodpovednosť. Za toto zoberiem zodpovednosť. Ja mám rád takých ľudí, ktorí zoberú zodpovednosť. Môže to byť v rôznych oblastiach, či už materiálnych, môže to byť vo svete, v spoločnosti, školstve, v zdravotníctve alebo v cirkvi. Nová evangelizácia je troška na tom aj postavená, že Boh vzbudzuje mnohé rôzne spoločenstvá, hnutia a tak ďalej, kde je potrebné, aby niekto za to zobral aj zodpovednosť. A teraz vám povieme iný pohľad alebo nejakú svoju skúsenosť s týmto, hej? Lebo farnosť napríklad môže byť ako taká stanica, plná vlákov. A každý ten vlak má aj svoj rušeň a svoje vozne. To sú tie rôzne idei, spirituality, hnutia spoločnosti alebo potreby aj tej farnosti. Dispečérom celej tej stanice je kňaz. Je veľmi potrebné, aby tam bol. Lebo ak tie vlaky pôjdu svojvoľne, bez toho dispečéra, je pekné, že si rušňom, alebo rušňovodičom. Bude chaos. A ten chaos prinesie havárie. Preto napríklad, keď som prišiel v prvých rokoch, v dobrom, som zvolal všetky spoločenstvá hnutia vo farnosti a tých, ktorí ich vedú, tých, ktorí sú dopredu, hej. My sa tu modlili, hovorili a neviem čo všetko. To bol prvý krok. Ako dispečer som ich zvolal, aby som aspoň vedel, čo tu je, ako kto myslí, ako kto smeruje. Potom v poslednom roku som spravil druhý krok. Verejne i niektorých súkromne som prosil. Ako dispečér, všetky spoločenstvá hnutia, prosím vás, niektorých som to povedal z očí do očí, niektorým verejne aj z tohto miesta, aspoň jedného kurzu chariziem sa zúčastnice. Ako dispečér si vážim, že si rušňovodičom, že si nejakým spoločenstva alebo hnutia lídrom, alebo ja neviem, ako to berieš a voláš mi to jedno. Ale ako dispečer ťa prosím, aspoň na jedno sa zúčastní. Väčšina akceptovala, niektorí ma aj odignorovali. Nehovorím, že je to dobré, nie som s tým spokojný. Viem aj ktorý. Nesúhlasím, že je to tak správne. Je to svojvôľa a individualizmus, rušňa. Ja si vážim, že si rušeň, ale si súčasťou stanice. Nie si súčasťou ostrova, kde si môžeš, ako chceš a kedy chceš.
Môžeš mať svoju slobodu. Jeden mi povedal, keď som z nejakého spoločenstva pozval, že nemám mu brať slobodu. Ale ja ti neberiem slobodu. Ja som tvoj dispečer, ty si tu farník. Ja som rád, že si v tom spoločenstve, v ktorom si. Ale ako dispečer stanice ťa pozývam, prosím ťa, aspoň na jedno príď. Neprišla ani na jedno. To nepokladám za dobré. To pokladám za svojvoľu a individualizmus, ktorý je nebezpečný. On je nebezpečný. Viete, Ježiš nepovedal apoštolom, že buďte rušňovodičmi a robte si, čo chcete. Ja budem len rád, že ste rušňovodičmi. On povedal, buďte rušňovodičmi, choďte do celého sveta a hlasajte evanjelium. A to je rozdiel, nie? Buď rušňovodičom a cestujte si, kde chcete, robte si, čo chcete, choďte ako. Toto im nepovedal. Bo niekto povedal, pán farár, vy nie ste, tak ja sa snažím, ja som to rušňovodičom. A vy ste aj kritickí. No veď práve. Pretože ty si súčasťou stanice. Nie svojvôľa individualizmu. Alebo ešte môže nastať, to je ani nie tak skúsenosť, však to by bolo aké zvláštne, to bola z mojej farnosti, ale z iných možno farnosti slovenskej takáto. Máte tých, ktorí dozrú k rušňovodičom, hej, chcú byť aj veľmi spolupracujúci s kňazom farnosti, s tým dispečerom, ale on nechce. Ruky preč. Od novej evangelizácie, od druhého vatikánskeho koncilu, od synody, lebo toto všetko, čo teraz hovorím, súvisí s druhým vatikánskym koncilom, s novou evangelizáciou a so synodou. Ja tvrdím, že my katolíci 80% nerozumieme druhému vatikánskemu koncilu, aj my kňazi, nerozumieme novej evangelizácii a nerozumieme synode. To všetko nejako spolu súvisí. Veľakrát, čo sa týka týchto vecí, sedíme na stanici a kritizujeme. Od druhého vatikánskeho koncilu cez novú evangelizáciu a veci s tým súvisiace. Nie sme z nich vyučení, ale kritizujeme, ale vieme. Po prípade tú synodu, ktorú už absolútne nerozumieme. A je to súčasťou toho, čo robí Boh dnes. A preto tí kňazi niekedy, to, čo bolo v roku 1960, nie dnes, ale to bolo v roku 1960. To, čo bolo za Márii Terézie, ale to bolo za Márii Terézie. Dnes je dnes. A za Márii Terézie, za Márii Terézie. Nikto nie je proti Márii Terézie, mal to svoj čas, svoje Božie konanie. Ale dnes je dnes. Alebo ako to bolo za Jana Pavla II. A dneska máme Františka. Ja si môžem povedať, ja chcem, ako to bolo za Inocenta 14. Ale dneska máme Františka, môj zlatý. Ty si to že nevšimol? Nevšimla. To nechce poprieť nejakého Inocenta alebo Jana Pavla II. Ale viera je stanica, je cesta. Je dynamika, je to niekde idenie. To nie je nejaký archívny vlak, na ktorý sa chodíš pozrieť, ktorý niekde stojí a ktorý je z roku Márii Terézie alebo z toho Inocenta, hej? Aj tie vlaky sa vyvíjajú a idú dopredu. Nechodíme na tých, za ktorých sa chodilo za Márii Terézie, lebo tedy sa asi na vlaku ani nechodil iba na kočoch. Ale chodíme už na iných, nie? A toto platí aj v cirkvi. Toto platí aj v cirkvi. Hodnoty sa nemenia. Ale cesta k hodnotám sa mení. Aj tie dopravné prostriedky k tým hodnotám sa menia. A to je tá synoda. To je tá nová evangelizácia. To je ten druhý vatikánsky koncil. Môj drahý kolega. Môj drahý kňaz. Takže nemusíš. Môžeš svoju stanicu ignorovať. A tak ďalej. Takže problémy sú možno všade, na každej strane. Všetci sme aj problematickí. Všetci sme aj problém. Keď sa na každú stranu sa dá ukázať nejaký problém. Hej. Čiže tu nikto není iba biely. Ale zase ani čierny. Je to farebné. Je to farebné. Viera je naozaj cesta. Aj vlakom. Farnosť je naozaj stanica. Mnohých vlakov s mnohými rušňami a s mnohými rušňovodičami. Ja som vďačný za každého rušňovodiča. Ale viem, čo robí aj svojvoľa a individualizmus. Aj z vlastnej skúsenosti, aj zo skúseností iných. Ja vám poviem, prečo málo kto chce niekedy dozrieť do toho rušňovodiča. Lebo je to, môže sa nebezpečné. Je to ako jednou nohou v base. Viete, teraz robíme tie tábory a tá zodpovednosť je na mne. Môže sa všeličo stáť. Že sa môže stáť, viete, čo sa môže čo s deťmi stáť. Môžem vám toho začať hovoriť. A raz sa stala taká jedna vec.
Hrali badminton deti. Pálkou trafil do úst dievčatku. Nebolo z našej farnosti, nebolo starý, ale to bolo ani neviem skade. Starka ho vodila. No a niečo jej zo zuba vybili. Po už skončený táborom prišla starka s bločkami od zubára. Že mám preplatiť všetku opravu toho vybitia zubu. Ja hovorím, dobre, ja vám preplatím čosi, ale dohodníme sa na polovici. Pani nesúhlasila, ja hovorím, dobre, poviem vám jednu vec. Vy nie ste z našich obcí, naše obce nám prispievajú na túto akciu. Čiže naše deti majú právo na príspevok a zľavu. Ja som vám tú zľavu dala aj vám. Aspoň tú zľavu mi odpočítajte, čo vaše dieťa nemalo nárok. Nie. Bude to proti všetko, alebo vytočila brata právnika, dám vás na súd. OK, tak som preplatil všetko. A potom mi ešte volá dekán, že volala nejaká pani, že som k nej bol arogantný. To je len taký malý príklad, rozumiete, že prečo nechcete byť rušňovod, ja vám chápem. Alebo, či idem do schránky, otvorím si list biskupského úradu. Nemýlil som sa, poslali na mňa list, ktorý som už dávno poznal, počul, čítal viackrát. Aj mne ho poslal dotyčný. V dobrom sa mám vyjadriť nejakým obvineniam, ktorí súvisia aj s tým, že niekde som garantom spoločenstva a niekto ma obvinuje z nejakých vecí. X-krát, keď vám poviem, som sa chcel toho vzdať, zrieknúť. Ale vždy som videl, že je to súčasť novej evangelizácie, že je to súčasť synody a je to súčasť druhého Vatikánskeho. Preto som to neurobil. Aj súčasť Božej vôle. Ale vždy som videl, je to riziko. Aj som hovoril, je to riziko, že ma to bude čosi stáť. A tak, keď ste rušňovodičom, buď vás chcú obviniť na svetskom súde, alebo cirkevnom. Ale ja to zažívam. Ale ja viem. Ja to poznám. Preto nechcete byť rušňovodičom. Nechcete dozriať. Radšej byť na tej stanici a kritizovať tých, ktorí to robia. Či je to už starosta, alebo je to nejaký riaditeľ, alebo je to nejaký farár. To je výborné. To je také slovenské. To je to naše, prečo sme za pobaltskými krajinami. Prečo sme za krajinami bývalých Oslávice. Prečo? Lebo nechceme dozrievať. Lebo je to nebezpečné. Byť tými, ktorí pôjdu dopredu, až si sadnú do toho rušňa. Je to nebezpečné. Zobrať si tú zodpovednosť. Lebo všeličo sa môže stať. Všelikde vás môžu obviniť. A čo potom? Ja toto neviem, aby som sa sťažoval. A ja budem naďalej rušňovodičom. Ja to nejdem zdať za to, že to prináša tieto skutočnosti. Len rozmýšľam a chápem, prečo tak málo ľudí chce byť rušňovodičom. A pritom, prečo nezobrať tú zodpovednosť? Prečo nebyť ako Ježiš, ktorý zobral zodpovednosť za všetkých? Ja neviem, že máme zobrať za všetkých, ale aspoň za niečo a niektorých v tej spoločnosti, či už svetskej, alebo cirkevnej, alebo neviem akej. Ja viem, že to tak aj trošku vyzerá ľudsky, že môže byť jednou nohou base, alebo ma to môže šeličo stáť, alebo mi môže z toho šeličo negatívne do života vyplynúť. Alebo mi to bude nejako zasahovať do rodiny. Do čoho mi to bude zasahovať? Možno. A Ježišovi to nezasahovalo? Nezasahovalo to jeho matku Máriu? Nezasahovalo mu to do rodiny? Keď bral zodpovednosť za iných, to zasahuje aj do vlastnej rodiny. Áno, zasahuje. Nie, mi to nič nebude zasahovať. Ja tu mám svoju rodinu, ja tu mám svoj život. Nech sa páči. Takto si to vybral. Ale ty nie si ten, ktorý posunieš seba dopredu. Ty nie si ten, ktorý svoju rodinu posunieš dopredu. Ty nie si ten, ktorý svoj kraj, obec alebo národ posunieš dopredu. Budeš len Slovákom, stepujúcim na mieste, potvrdzujúcim primitivizmus a obmedzenosť Slováka. Prepáč. Že ti to hovorím v pravde. Aj v duchu. Alebo nechceš byť tým, ktorý stepuje na mieste, ktorý je síce akože cestujúcim, ale aj zatiaľ ešte nenastúpil, lebo ja neviem čo, čo všetko máš, aké výhovorky, alebo aké máš, neviem čo. Ale ty si povedal, že to ideš zmeniť. Pretože aj Ježiš mnohých povolal, aj zavolal.
A koľky išli a koľky ostali na tej stanici. A koľky z tej stanici ho nakoniec zabili. Písali na ňo? Na Rimanom? Alebo Židom? Aby sa spikli Rimani aj Židia proti nemu? Také ježišovské, že? A tak viete, bratia a sestry, niekto chce byť blízko pri Ježišovi a to niečo znamená. A niekto nechce, práve preto, že to niečo znamená. Je to aj riziko na tejto zemi. Byť blízko Ježišovi a jeho praktikám. Dokonca aj mnohí svetskí ľudia sú blízko pri Ježišovi a jeho praktikám. Či už to z obca, alebo neviem z akej. A Ježiš to stojí. Riziko. Takého súdu. Hen takého obvinenia. Hen takého podozrenia. Dobre. A oni sa nevzdajú. Pretože im záleží. Nie na vlastnom dobre, ale na dobre spoločnom. Amen. Sestry, žijeme si život a do toho života nám môže zasávať aj evanjelium a ono aj zasahuje. Ale si to musíme všimnúť. Či sme pod vrbičkami, či sme pri mori, či sme v Tatrách, či sme kdekoľvek, Boh a evanjelium ide všade stále s nami. A to je dobré, ja som rád. Nech je všade. A nech všade ukazuje a hovorí a my môžeme čítať a rozumieť. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.